Matej! Nazdar, čauko. Čau, nech sa mi páči. No. Ako sa máš? My sme sa nevideli odkedy? Od strednej, čo? Ty robíš teraz tie YouTube videjka, nie? No, ja som to pozeral teda. Ako sranda, ale... Ale, no, moc to asi nedáva, čo? Pozri sa. A preto sme sa chceli s tebou stretnúť. Vieš, Matej, my teraz robíme v takej firme, ktorá sa volá OJB. Vieš, čo to znamená? Obrovské bohatstvo jablka. Jablka? Apple. A čo si pozeráš na Apple, Matej? Čo? YouTube! No a presne sme pri tom, vieš, lebo YouTube, to je ten tvoj YouTube, tam sú nejakí sledovateľia, ktorí teraz rastú, ale my vieme, že budúci rok... No. A ty, Matej. Ty, Matej, ako mladý človek si potrebuješ čo? Postaviť dom. Tak. Dom. A ako sa hovorí, postav dom. Zasaď strom. Matej, aké zvieratá žijú na strome? Opice. Dobre, áno, aj opice, ale... A? Vtáky? Vtáky. Ako si to vedel? Poď Poď na to. Matej, vyber si jedného vtáka. Ten. A tohto? Matej, vieš, prečo si ho vybral? Pretože má veľké oči, lebo... Vidí do budúcnosti tak, ako ty. Matej, kde sa vidíš o 5 rokov? Aké by si chcel mať auto? Čo tak AMG A45? Mercedes! A my vieme, ako sa k nemu môžeš dostať, Matej. Zajtra je jedno také školenie. Ktoré ti otvorí úplne nové obzory. A za úplne smiešnú sumu 200 eur? Pozri sa, Matej. Máš rád Jägra? No jasné. Koľko stojí jedna fľaša Jägra? 20 eur? Koľko vypiješ takých fľaší Jägra s kamarátmi za večer? 2. Nie. 10. 10 krát 20 je 200. Odpustíš si jeden večer zábavy a namiesto toho investuješ do seba, do svojej budúcnosti a potom toho Jägra nebudeš piť len tak po podnikoch, ale vo svojom súkromnom lietadle kde? Nad Bytčou, Matej. S dievčatami v Triskáči bude obrovská búrka nad Bytčou. A keďže si náš výborný kamarát zo strednej, tak ti to školenie vybavíme nie za 200 eur, ale za 195 eur. Matej, dnes po obede sa priprav. Ukážem ti, ako vyzerá šťastie. Nazdar, Matej. Tak, díky. Rád som ťa znova videl, po obede sa vidíme. Majte sa. Čauko, ahoj. Dobrý, Mercedes Žilina? Áno, áno, Marcel Jelenček pri telefóne. Chcem sa opýtať na tie testovacie jazdy, čo máte. Áno, mohol by som prísť dnes? Výborné. Matej! To pozeráš, čo? Je to tvoje scéna, čo si chcel, nie? Je to áno? No, chceš sa na ňu pozrieť? No? Ja, jasné. Dobre, poď. Matej! Čo je, ty kam ideš? Nie, ty pekne z druhej strany. Neboj sa, aj ty si na také našetríš. To je čo? Mašina. Mašina, Matej, naštartuj. Chápeš? Monštrum. Počúvaj toto. Toto, Matej, môžeš mať. A teraz ťa vezmem niekam, kde možno raz v živote budeš byť.
Matej, možno budeš raz bývať aj tu. Dobre, Matej, tak zajtra na stretnutí. Čau, spolužiak. Ja tomu neverím, že si raz kúpim nejaký Mercedes. Tiež si myslím, že je to blbosť. Už podľa názvu to vyzerá, že... A možno si ho nekúpiš. My sme O, J, B. Vidím pred sebou armádu chudobných ľudí. Prišli ste sem chudobní? A chudobní môžete hneď odísť! Ale o mnoho rokov, keď budete umierať na smrteľnej posteli, čo by ste dali za jednu šancu? Len jednu šancu vrátiť sa sem, podpísať s nami zmluvu, chodiť na kávičky a zájať klientov! Remember when we were young, breaking every rule they made. I never changed what we done. It made us who we are today. I'm taking every chance I get to make us who you won't forget. Who we are, who we are. X, Y, we started.
Volané číslo je momentálne nedostupné. Voľbu opakujte neskôr, prosím. It made us who we are today. I'm taking every chance I get to make it so you won't forget who we are, who we are. Nazdar! Priateľu. Čo ako? Chalania, čo tá výplata? Aká výplata? Naozaj neviem, o čom hovoríš. Počujem, a máme fantastický biznis s aloe vera banánmi. Ideš do toho? Je to fajn? Tak podá kávu, vysvetlíme ti to. Každých 38 sekúnd na Slovensku si nevinná káva vypočuje sračku. Pite radšej jelenčeka. Inak, o kom dáme video na budúce? Woo!